Božiu lásku môžeme získať len skrze Ježiša Krista. Na základe Jánovho evanjelia spočíva všetká Božia láska v Ježišovi. Preto Ján napísal: z jeho plnosti sme my všetci prijali. Ján 1.16. Ako sme získali otcovú lásku? Predsa tým, že sme v Kristovi. Možno sa teraz spýtaš, prečo je to také dôležité, aby sme vedeli, že Božiu lásku získavame skrze Krista? Ako to ovplyvní náš život? Musíme sa pozerať na Krista ako na náš vzor. Ježiš nám už povedal, že Otec nás miluje rovnako, ako miluje svojho Syna. Tak sa pýtam, aký vplyv mala otcová láska na Pána Ježiša? Lásku sme poznali podľa toho, že on položil svoj život za nás. 1. Jánova 3.16. Toto je ovocie Božej lásky k Pánu Ježišovi. On obetoval svoj život za nás. Druhá časť spomenutého verša nám hovorí o zámeroch Božej lásky v našom vlastnom živote. Aj my máme klásť život za bratov. Božia láska nás vedie k tomu, aby sme naše tela odovzdali ako živú obeť, tak ako to urobil aj Pán Ježiš. Už si niekedy premýšľal, čo v skutočnosti znamená položiť svoj život za bratov a sestry? Ján nehovorí o žiadnom utrpení mučeníka v cudzej zemi, ani o zaregistrovaní sa ako darca orgánov. Tiež nemá na mysli, že by sme mali prijať hrdelný trest namiesto nejakého zločinca, odsúdeného na smrť. Nie. Jediný kresťan, ktorý môže priniesť život a nádej svojim bratom, je taký, ktorý je mŕtvy. Taký služobník, ktorý už zomrel tomuto svetu, sám sebe, pýche a ambíciám. Takýto mŕtvy kresťan dovolil Duchu Svätému, aby si úplne podmanil jeho dušu. Nechal odhaliť každú bezbožnosť vo svojom srdci a ochotne predstupuje pred Boží oltár, volajúc k Hospodinovi: Pane, všetko vo mne je tvoje. Vezmi si to a použij. Vie totiž, že len Kristova krv ho môže očistiť. A tak bude môcť z lásky dať svoj život za svojich bratov.